Dobrý deň, milí priatelia. Myslím, že vo väčšine z nás ešte doznievajú krásne tóny 58. ročníka bratislavských hudobných slávností. Aj vonku máme ešte stále veľmi pekné babie leto. No Slovenská filharmónia vás už pozýva na otvorenie svojej 75. jubilejnej koncertnej sezóny. Ako som povedal, je to sezóna jubilejná a je jubilejná v tom, že spomíname na rok 1949, konkrétne na 27. október, kedy zaznel prvý koncert prvej koncertnej sezóny nášho orchestra a dnes je to už odtedy 75 rokov. Veľmi sa tešíme, že máme stále publikum, ktoré je nám verné a ktoré môžeme pozvať na našu nasledujúcu sezónu. Dňa 17. októbra zaznie jej prvý koncert, bude to koncert s radou komorných a vystúpi na ňom náš prvý koncertný majster Jarolím Emanuel Ružička so svojou komornou partnerkou klaviristkou Danou Šašinovou. Zahrajú program zložený z diel slovenských autorov Eugena Suchoňa, Mikuláša Schneidera Trnavského, Ľudovíta Reitera a Petra Martinčeka. Verím, že to bude nádherné otvorenie a že urobí taký pekný úvod do našej novej sezóny. Na druhý deň, v stredu 18. oktobra, bude pódium patriť mladým. Medzinárodný orchester Animato Chamber Orchestra k nám prichádza pravidelne. Tentokrát to bude s programom zloženým z diel Johanna Sebastiana Bacha, Wolfganga Amadea Mozarta a Ludwiga van Beethovena. Dirigovať a zároveň aj solistkou bude Američanka, žijúca dnes v Nemecku, Claire Huangsi. A potom príde ten hlavný sviatok, štvrtok a piatok 19. a 20. októbra, kedy Slovenská filharmónia oficiálne otvorí sezónu. Program je monumentálny. Zaznie tretia symfónia Ludwiga van Beethovena Eroika a Richard Strauss a jeho dielo Don Quixote. Je to dielo, v ktorom ako solisti sa predstavia kanadský violončelista Brian Cheng a slovenský violista Martin Ruman. Dirigentom koncertu bude pán šéf-dirigent Daniel Rajskin. A ja vás srdečne v mene celej Slovenskej filharmónie pozývam a verte, že to nebude len boj s veternými mlynmi, ale aj krásna hudba, nádherný prejav humanity a ľudskosti aj spolupatričnosti, ktorú v Redute môžete zažiť. Želám vám krásne zážitky v našej novej sezóne a teším sa na vašu návštevu.